spoločnosť svätého Bazila Veľkého. Vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, Európska komisia podala nedávno návrh na reformovanie azylového zákona, ktorý majú byť prerozdeľovaní azylanti do všetkých krajín Európskej únie. Jedným z návrhov Európskej komisie je zriadenie nového orgánu Európskej únie tak, aby boli odobraté všetky kompetencie v azylových konaniach, ktoré boli doposiaľ podriadené suverenite jednotlivých členských štátov únie a prenesené na uvedený orgán, ktorý má podliehať priamo Bruselu so zastúpením v jednotlivých členských krajinách. Cieľom je, aby tento novozriadený orgán Európskej únie mal ako jediný právo rozhodovať o prideľovaní alebo zamietnutí žiadostí o azyl. Tieto zámery majú na svedomí európski lídri Merkelová, Juncker a Schulz, ktorých snahou je presadiť prijatie čo najväčšieho počtu ilegálnych, hlavne moslimských utečencov do Európy. Neskrývaným cieľom súvisiacím so záplavou imigrantov je pripravovaný zánik kresťanstva, vrátane zániku zvrchovanosti suverénnych štátov Európskej únie a nastolenie islamskej nadvlády s jej násilným právom šária. Vinu na tejto plánovanej islamizácii Európy má predovšetkým zradný Vatikán so súčasným pápežom Františkom, ktorý pokrytecky tvrdí, že my, kresťania, by sme mali s láskou a úctou prijímať moslimských imigrantov. Toto učenie vrátane neprehliadnutelných gest a symbolov vyslaných Európe i svetu súčasným vedením Vatikánu je zrada podstaty kresťanskej viery, takmer 2000-ročnej tradície cirkvi, ako i tradičnej rodiny, jednotlivca, ba i celých národov. O totálnom rozklade kultúrnych tradícií jednotlivých krajín Európskej únie sa už nemusíme vôbec zmieňovať. Príkladom skutočnej ochrany zdravých, morálnych, ale najmä kresťanských hodnôt je v súčasnosti maďarský premiér Viktor Orbán. V piatok povedal pre maďarské rádio v súvislosti s bruselským autoritatívnym prerozdeľovaním utečencov európskym krajinám tieto slová. Ak budeme akceptovať povinné kvóty, potom sa bude určovať v Bruseli a nie v Maďarsku o tom, s kým budeme musieť spolunažívať a ako bude v budúcnosti vyzerať etnické zloženie krajiny. Viktor Orbán plánuje navštíviť čo najviac európskych krajín a spojiť sa s politikmi pre jeho boj proti Bruselu. Dúfa, že sa mu podarí presvedčiť a získať nejedného spojenca na svoju stranu. Preto vás, vážený pán predseda vlády, pozbudzujeme. Podporte výzvu Viktora Orbána a spoločne sa postavte proti zámerom Bruselu, ktorý autoritatívne a násilne presadzuje genocídu európskych národov skrze pripravovanú záplavu moslimských utečencov. Taktiež vás povzbudzujeme k tomu, aby ste nielen povstali proti totalite Bruselu, ale aby ste sa postavil aj za vystúpenie Slovenska z členstva v Európskej únii. Reholníci spoločnosti svätého Bazilika Veľkého. Jarok 9. apríla 2016.